Je toto auto možno prvý slovenský elektromobil? Slovenský možno nie, no skôr korejský, ale vyrába sa u nás. Dokonca ako jedno z prvých elektromobilov od značky Kia v Európe. Za mnou sa nachádza Kia EV4 vo výbave GT Line v takejto šedej farbe, ktorá je že Wolf Grey. My práve testujeme verziu hatchback, ale existuje aj sedan, čo je taká viacej aerodynamickejšia verzia. Poďme sa pozrieť však donútra, pretože oproti EV3 je tu obrovský rozdiel. No a to práve v tom priestore. Akože tu si môžeme nohy vyložiť. Fakt akože tu môžem veľmi veľa vecí robiť. Ja som si toto už takto pre vás pripravil, takže batožinový priestor 435 litrov a keď sklopíte zadný rad sedadiel 1415 litrov. No a povedzme si ešte niečo k nabíjaniu. Pomalé AC nabíjanie, palubná nabíjačka 11 kW, rýchle DC nabíjanie až 120 kW. Batéria má kapacitu v tomto prípade 81,4 kWh, no a na plné nabitie prejdete približne cez 500 km. V meste viete ísť aj viac. Točíme. Viac sa dozviete o tomto aute v článku na našom webe carvlog.sk a nehajte ma koniec videa, ja si idem užiť túto hlavovú opierku.